Teraz si to a na zády dole. Dole na to litočko. Priprav si ho. Daj si ale pozor na to zádnu, keď to učíš. Teraz to zmením, tak? To je ona. Skús potom ten fake, čo sme si vonku dali. Skús to, skús ten fake na tú zádnu. On tam nepasuje, bude to chcieť chytať. Skús to potom na ten švihák zadný capak. To je ona. Neprispôsobuj sa mu. Nohu tam má jak betón. Nohu tam má jak betón. Vnútornú. Prednou vnútornú mu to odkopí. Tak musíš ísť. Tak, zatvakni už, pozrieť sa tam. Musíš ísť za mnou, lebo bude sa tam chcieť točiť. Choď od neho. Už ho naprať na tú klietku, tak? A už ho stále nepustí. To je ono. Mu to nechutí, tak mu to daj cez ten nos. Cez ten nos mu daj. Zapne mu tie ústa cez nos. Pozor, ide sa dať cez klietku do kotúlu. Otvor oči, ide sa dať do klietky, cez klietku do kotúlu. Znova ti ide robiť to isté, čo predtým. Prvé kolo. Dá sa na klietku mu tam zapichli tú hlavu. Ešte si ho daj na tú klietku. Ešte nejakých 5 cm. 5 cm tam je. Áno, áno, už mu je to nepríjemné. Pozor, ide ti vyťahovať ruku hlavu. Nepustí ho, vyťahni to. Zatlač ho stále na tú klietku, lebo sa mu to nepodarí potom. Tak pozor na tú nohu. Postav si ho, alebo vyslej sa na okopaj ho. Keď pôjde teraz hore, no vidíš. Od neho choď. 30 sekúnd. Vydrni to. Vydrni to, 15 sekúnd. Vydrni to, tak? Potom pôjde zasa do toho, zás pôjde to isté urobiť. Zás pôjde to isté urobiť. To je ono. Von tou hlavou. Kopni ho už. To je ono. To je ono.